oni vnímajú Slovensko ako korisť a ktorú majú nejakým spôsobom rozdelenú, potrebujú množstvo iných vecí ešte riešiť. To znamená, tá kultúra nie je a nikdy nebola, otvorene poviem, pre nich ako na prvom mieste. A ja vždy hovorím, že paradoxné je, že všetci hovorili, že kultúra, keď si ľudia v politike delia v koaličných radách politické, že ministerské funkcie, tak kultúra je väčšinou tá, že ju buď nikto nechce, alebo to tam dosadzujú na poslednú chvíľu. Ešte zdravotníctvo zostáva. Áno, podceňujú ju. No a dnes, ale musím povedať, že súčasné vedenie ministerstva kultúry, aj pán Machala, aj pani ministerka Šinkovičová vlastne týmto akoby snahou o režírovanie kultúry a hovorenie, že toto áno a toto nie, vlastne upozorňujú na to, aká je kultúra v spoločnosti nesmierne dôležitá. Čiže všetko zlé je na niečo dobré. A v tomto dalo by sa na význam kultúry upozorniť aj lepšie teda? Bohužiaľ.